Je 10 hodín, počúvate RTI, správy má pripravené Katka Plavčanová. Správy RTI. Dobrý deň. Približne 4500 tón surovej ropy sa vylialo z japonského tankera v Indickom oceáne po kolízii s nákladnou loďou. Dnes o tom informoval prevádzkovateľ tankera. Loď plávala z Ománu do Japonska. Medzi Izraelom a Hizballáhom včera ráno zavládlo prímerie. Obe strany ho až na drobné incidenty dodržiavali. Libanončania, ktorí pred vojnou utiekli na sever, sa včera vydali na cestu domov. Vojna, ktorá zabili takmer 1300 ľudí a tisícky zranila, sa skončila nerozhodne, hoci obe strany ju označujú za prehru nepriateľa. Izrael bude naďalej kdekoľvek a kedykoľvek prenasledovať lídrov hnutia Hizballáh a vyhradzuje si právo odvety v prípade porušenia prímeria. Včera to povedal izraelský premiér Ehud Olmert. Palestínsky ozbrojenci v Gaze uniesli 2 zahraničných novinárov pracujúcich pre televíziu Fox News. Informoval o tom očitý svedok únosu, ktorý s oboma žurnalistami spolupracoval. Počet obetí tajfúnu Saomaj, ktorý minulý týždeň zasiahol Čínu a je považovaný za najsilnejší v krajine za posledných 50 rokov, si podľa najnovšej bilancie vyžiadal 295 ľudských životov. Suma, ktorú Ministerstvo práce vyplatí dôchodcom vo vianočnom príspevku, bude predstavovať 1500, 1750 alebo 2000 korún v závislosti od výšky dôchodku. Maximálny dôchodok, pri ktorom bude vyplatený vianočný príspevok, je 10 365 korún. Euro dnes podľa Národnej banky stojí 37,60, americký dolár 29,50 a britská libra 55,70. 5 švédski atléti, medzi nimi aj bývalý výškarský šampión Patrik Sjöberg, sa ocitli v nedeľu ráno v cele predbežného zadržania. Podľa švédskych médií sú všetci obvinení z prechovávania kokaínu. Prípady s menšími narkotikami často vo Švédsku končia pokutou, pristihnutým však hrozí aj väzenie. Aké bude počasie? Polooblačno až oblačno, na mnohých miestach prehánky alebo občasný dážď. Ojedinele aj búrky, nad ránom v údoliach hmlisto. Najvyššia teplota 19 až 23 stupňov.